Cigarety, neboj sa. Kožené. No, tak si pekne predstav, že cítiš môj prštek, ako si ho jemne pridržím, parendi. Pekne ti ho naslinkám, aby mi to drklo zali, pretože to ti budem masírkovať. Zároveň sa presuniem do toho, mi vojde. Dúfam, že je pekne, taký veľký, mám rád taký 19-18 cm. Kedy príde tá... Devka polovaná. Slová jedna devko je to. Ukáž piči tam ťa. A prídeš? Počkaj, ja som tu skoro zaspal. Mne sa chce srať. Už mi stojí. Vlad na hlave. Stojí tak. No. Nástavke vlak do piče. Devča, tu si nepila, tu si piči. Oh my god, už si honíme. Marek, pomôžte mi. Pomôž mi. Už ideme do Ogrža. Všetci piati, či to nás to je? Poď ďalej. Mám ťa ďalej fajčiť? Nižšie. Áno, nižšie ešte. Máš ho hej? Poškrapkaj ma pekne na vaječníku. Na pečení. Mám poškrapkať, no. Ale sprášu rumu, potom aby si vedel. Nasídujem pekne prštikami. Jedno, druhé. Pekne mi ho hladkaj. Marečka môj. Hladkaj mi ho. Holiš mi ho. Pomalinky mi ho hladkaj. A postupne poď hore. A dojesť našu rumu. Postupne mi škrapkaj vajíčka, prosím. Ako? Postupne mi škrapkaj vajíčka a poď vyššie. Dúfam, že ma nejebeš do ryťu. A mám veľké nechty. Au. Bo ja mám väčší orgazmu, keď celém, jak keď tebu vyprávam, hej. Druhé, áno. A aké máš kozy? Jedným ťahom. Špína pojebaná. Hore. Dostaneš to do ryti. Akože tu mi neostalo len víno? Čo? Krapkajú, A mám aj kožené. Marekovi teraz fajti, ticho. To vám sa tam robí, ak my sa tu bavíme. Oh my gosh. Marek, pomoc. Pomôž si. Hudba hraj. Šikej. Hladka sa. Hudba hraj. Dobre, už som hladkaj sa. Marek, poď už. Marek. Lebo je strašne zložité. Na dôležitý rozhovor. Poď s nami, poď. Príď ku nám. Zložte ti báť. My sme nadržaní, kokoti. Дай cigarety. Ty ešte keď mi až tam... To je helkre. Čo tam robíš asi sama, ty vole, čo tam čakáš, ty kokot? Strikaj. Poďme strik. Nie, povedz strikaj, to je kokot. Pusti Biluharu, prosím ne. Ona inak zabíja, jak jelentíku. Tu sme zrobení všetci. Robím. Ale z vína, ty pičo. Čo slečná, dobre sa máme? Aj na krič, kokot. Si nejaké zrytko, si bola na chete? Mala by si menej piť, aby si... Aby ma masírkovali na telič. No, to som fajn, keď tak rozmýšľam. Počkej, tam strčí ma. Dawaj, zahraj, zahraj. Hudba hraj. Počkaj, kedy to je s tým rumom? Mne tu myslela fľaša rumu, ty ho máš? Ako? Mne tu myslela fľaša rumu, To máte fľašu rumu? No jasné. V riti. Takže poď, že by si dala tú fľašu do riti, že by si si dala. Fľašu, to by som roztočila na kľúbe, to bylo, to by roztočovala. Počkaj ma, je tu dosť vín, že by si... Nevieš, čo máš vraveť. Počkaj. Ty sa baví, no to ty...
Je to dosť až odvidieť, že by si ich dala do ryti všetké. Šepar, no. No jasné. Išlo by to? To si myslím, že ako by sa to podarilo, to je bol nejaký svetový rekord. Však dojdi tu a ti to dáme do pusy. To najlepšia plná herečka nedokázala. No ty si nejaká herečka, ale ťa nevidím, to máš smolu. No. To je ilúzia, fantázia, neuskutočniteľná, ešte na celom svete to si... Počúvaj, Má fajčenie, nemá ako sa voláš? Sandra. Sandra? Handra. Sandra už nepí, prosím ťa, Kým sa mi tam riedne vesel, či som nejaké baby nedošla. Prdí sa tu? Smejeme sa na tebe všetci, ako si dávaš ten vina do ryti. Ale to je ten rum. No, sme ti rád, že... Čo? Nerozumiem, že čo? Ty by si mala menej piť, aby si mi rozumela potom. Typek strúhle leží do piče. Čo? Není to asi čas. Koľko ti zrúžiš do piče. Paťo? Jano, dýcha? Dýcha isto? Tak babi by sme chceli, vieš, ako, ale už momentálne je taký hlupý čas, že za chvíľonku je pondelok, vieš, a už málo kto chce ísť do pondelka, keď mali by ísť do školy alebo do práce. Ako škola, ty kokot, my máme robotu všetci. My robíme do roboty. My robíme v komade všetci. Tak jedna príde zajtra ráno, Co by to hodil? dúfajme. Špina vyjebaná, budeš fajčiť do súca. Čo? Ale ak nebudeš fajčiť furt, tak to zhasne. Vyskúšame. bezpečnostné lopaty. Dobre teda, tak čauko, budeme končiť pomalinky. Ježišmaria, všetko na čase. Dobrú noc a osprchuj sa, prosím ťa. Ďakujeme, čau čau. Smrdí z teba cez celé. Smrdí, chod sa umyť, srala si.